Takže, dobrý večer, skoro večer. Vítajte na našom dnešnom, neviem ako to nazvať, vystúpení alebo koncert, pretože sme sa rozhodli pre takúto koncepciu, že vyskúšame spojiť deti z hudobného odboru a deti z literárno-dramatického odboru, z divadelného odboru. A sami sme zvedaví, že ako to vypáli. Ale celkom sa na to teším. Dnes uvidíte teda umelecké prednesy a uvidíte hudobné skupiny striedny pána učiteľa Vojtku. Budú to malé deti, ktorí sa dneska dozvedeli, že budú vlastne prvýkrát dneska vystupovať, tak im držte palce. A potom staršia kapela, ktorá už asi zo pár vystúpení má za sebou. Toto isté vás čaká aj v literárno-dramatickom odbore, pretože tu uvidíte vystupovať žiakov, ktorí nikdy ešte nevystupovali na verejnosti, len v triede sa tak nejako pasovali s tým umeleckým prednesom, ale budete vidieť aj takých už skúsenejších recitátorov, urobili sme taký nejaký výber, aby si každý prišiel na svoje. Snažili sme sa to tak trošku naranžovať, aby to nebolo len také nejaké strohé, že niekto príde, vystúpi, odíde, tak ako sme to vymysleli, uvidíte. Ešte by som vás chcel upozorniť, pripomenúť, že vlastne celé tieto podujatia robíme kvôli tomu, že naša škola oslavuje 75. výročie, to už ste si možno všimli na baneri, a všetky podujatia, ktoré sa vlastne budú v danom roku robiť, tak sa budú venovať tomuto 75. výročiu. Takže šírte to a informujte všetkých, koho to zaujíma.
viete na Metropolitan Railway? Kevin. Zatiaľ, čo ostatným mužom poslal po policie. Ten dorazil ako prvý. Mladý konstábl s unetým bokom predom, ktorý sa predstavil ako policajný konstábl Adam. Kašľal si, dal si dole z hlavy torbu, aby si mohol telo prehľadnúť z blízka. Bol už niekto dole? Pani. Opýtal sa Kirstna a ukázal na ruku. Ako náhle sme objavili telo, vyčistili sme oblasť, konstábl. Ako si veľmi dobre viete predstaviť, vzbudilo to pekný rozum. Nikto nemá rád zmrtvol ešte pred ranienkami. Pani. Zhromaždení muži okolo sledovali, ako sa policajt opatrne vyklonil, pozrel do výkopu a dal znamenie mužovi nedaleko. Mohli by ste, kamarát, povedal a podal robotníkovi svoju policajnú tu. Následne si rozopol opasok a spolu so žarieskami pelendrikom ho odložil na bok, aby mohol zlísť do rebríku a prehľadnúť si telo z blízka. Dve muchy, ktoré sa sotva líšia od svojich spoločníčok, normálne obyčajné domáce muchy, keď sa sotva líšia od svojich spoločníčok. Normálne. Pozor, je všeobecne známe, že muchy sú chválenkárky. Nemusíte tomu doslova veriť, čo tvrdia, ale z času na čas sa oddá zamyslieť na ich zveličanými rečami. Ako sa tak na teba pozerám, nemáš práve tú najlepšiu kartu. Mám na to pádne dôvody. Chce si ich vypočuť? Druhá mucha chcela, ale prvá jej len rozprávala. Predvčerom nedeľu bol môj najhorší deň života. Sedím si na kobylici pred veľkým mestským cirkusom, čo ma nenaučila ani premávka, lebo bol sviatok. A to sa ešte šťastuješ? Čudovala sa druhá mucha. Ja nevidím kobyliec, ako je týždeň dlhý. Sedím si tam a zrazu počujem prenikajúci pichu kosti, výskok trojajúcich uší, dupot utekajúcich nôh. Nestačila som sa ani spamätať, keď tú cirkusu vyrazila príšera, odrúda a rútila sa priamo na mňa. Nože ma nenapínaj, lebo zošaliem. Aký to buchot v zošite? A potom nárek. Otvorte ho a zočite. V zošite spadlo veľké A. Potklo sa Vary? Ba nie. Zle bolo načartané. A celkom krivo. Žuch, v zošite nastal ruch. Pomoc! Veď naše A. Nohu má odlomenú. Ruku má vylomenú. Hlavu má naklonenú. Kým žiaka napomenú, je A už vsa. Od hlavy až po pety. Čo bude ďalej? Jaj, ale som napätý. Pol roka bude sedieť vo vozíku a potom pôjde na liečenie do Piešťan. Tam, asi po 105. cviku, lekár mu povie: teraz opatrne vstáň a už nemáš telo mladé. Prejdi sa po piešťanskej kolonáde. Pobehnúť chce. Beda, to sa nedá. A zrazu vidí, je tu celá abeceda. B, aj C, aj D, aj I, aj T. A každé písmenko je dobité, modré ako slivka a o palici krivka. Potkli sa Vary? Ba nie, zle boli našarvané. A kde? V prvej triede jednej školy. Ach, každý krok ich teraz bolí. 25 invalidov z abecedy a nikto v triede ani slzu nevycedí.
No, začala hovoriť smrť. Konečne si si ma všimla. Ja som smrť. Kačka od laku vstrtla. A kto by sa jej čudoval? Prišla si po mňa? Ja som ti vlastne celý život bola na blízku. Len tak pre prípad. Pre prípad čoho? Zaujala kačka. Pre prípad, že by sa ti čosi zlé prihodilo. Škaredé prechladnutie, nejaká nehodička a... Kto vie čo ešte? Prišla si, aby sa mi čosi zlé stalo? O to sa život postará sám, ako sa postará o prechladnutie a podobné veci, ktoré sa kačkám bežne stávajú. Napríklad stretnutie s líškou. Kačke naskočila husia koža. Smrť sa na kačku priateľsky usmiala. Smrť bola skutočne dobrá priateľka. Tak ste na chvíľu zabudli, kým naozaj bola. Nezajdeme k rybníku? Opýtala sa kačka. Smrť premkla hrôzou. Už dávno si povedala, že isté hranice radšej nebude prekračovať. Prepáč, ospravedlnila sa smrť po chvíli v jazyku. Ale musím na breh. Je ti varí zima? Mám ťa trochu zohriať? To pre smrť ešte nikto jakže neurobil. Ráno sa kačka zobudila prvá a pomyslela si. Nie som mŕtvá! Šťukla smrť do reviera. Nie som mŕtvá! A žiarila od radosti. Som rada, že sa tešíš, nadvihla smrť hlavu. A keby som umrela, tak by som nebola zaspala, zivla si smrť. To nebolo veľmi slušné, pomyslela si kačka a povedala, že smrťou už neprieriekne ani slovka. O chvíľu sa však zobák znova rozrapotal. Niektoré kačky vravia, že sa zmeníme na anielov, budeme spieť na oblaku a pozerať sa na svet dole. Je to celkom možné, povedala smrť. Už teraz máš krídla. A niektoré zase vravia, že hlboko pod zemou je peklo a keď si nebol dobrý, budú ťa tam opekať zaživa. Zvláštne, aké príbehy si kačky viete navymýšľať. Ale kto vie. Istého pekného večera sedel nemenej pekný exekútor Ivan Dimitrič Červiakov v divadle v druhom rade alebo na vrchole blaženosti. Ale zrazu sa mu tvár zmraštila, oči mu vyliezli z jamek, dých sa mu zasekol, položil kuker, zohol sa a hači! Kýchanie sa nikde nikomu nezakazuje. Kýchajú sedliaci, policajní náčelníci, ba dokonca aj tajní racovia. Všetci kýchajú. Červiakov si z toho ani veľa nerobil. Utrel sa vreckovkou a ako dobre vychovaný človek sa poobral, či svojim kýchnutím niekoho nevyrušil. Ale prišiel do Pomikova. Zbadal, že starý pán, ktorý sedí pred ním v prvom rade, si starostlivo utiera rukavicou tvár a plešinu a čo si mudré. Červiakov spoznal starčakovi dvorného radcu generála Brižalova. Oprskol som ho, pomyslel si. Je to síce cudzí predstavený, ale aj tak, je to trápne. Musím sa mu ospravedlniť. Červiakov zakašľal a zašeptal generálovi do ucha. Prepáčte, vaša excencia, že som vás oprskol. Nechcel som. Nič sa nestalo. Preboha, odpustite mi, veď ja som to nie náročný. Prosím vás, chcete, chcem počúvať. Červiakov sa zmiatol, hlúpo sa usmial a zadíval sa na javisko. Díval sa, ale trápil ho nepokoj. Cez prestávku sa priplichtil k Brižalovi, pomotkal sa okolo neho a zamrval. Prepáčte, vaša excencia, že som vás oprskol. Odpuste. Už s tým prestaňte. Dávno som na to zabudol a vy mi to ustavične pripomínate. Bianka je sama doma. Ešte v postielke si zmyslela, že ju bolí brúško. Bianka má 8 rokov. Bianka
vychytenom módnom salóne. O Dianku je veľmi dobre postaraná. Veľmi ťa boli brúško? Spýtala sa na Marienka. Veľmi. Potvrdila Dianka. Vieš čo, Dianka? V chladničke máš jogurtíky. Zmrzlenku ti prinesiem až večer. Dianka je spokojná. Bolenie brúška si vymyslela. V skutočnosti sa jej nechce ísť do školy. Z toho chcenia je unavená. Chádza na tučných nohách do rúžového sna. Ale nedojde. Opanie ju chlad. Dianka otvára oči, vypúča oči, žmúrka očami, pretiera si oči. Nič sa však nemení. Na krémovom vňatom koberčeku stoja traja zelení trpaslíci. Praví majú dlhé a oranžové. Na zlatých hlavách sa im hojdajú svetlo-modré tykadlá. V tom sa jej v hlave ozýva tenký hlások. Naša civilizácia sídli v súhvezdí veľkej koksodrie. Naša civilizácia sa veľmi ponáhla. Naša civilizácia ešte musí navštíviť civilizácie v súhvezdiach malej Peperplantínie a pomernej Godalmírie. Hovorí Dianka. Odovzdajte pozdravy a dary od našej civilizácie vašej civilizácii. Naša civilizácia chce darovať vašej civilizácii dar. Naša civilizácia je veľmi vyspelá. Čo vaša civilizácia veľmi potrebuje? Dianka nepremýšľa ani chvíľu. Barbie! Veľkú! Veľkú napríklad ako prirodzená obežnica planéty vašej civilizácie. Dianka nerozumie. Vie však, ako veľmi chce veľkú Barbie. Áno, áno! To je všetko, čo vaša civilizácia potrebuje od našej civilizácie. Jahodovú zmrzlinu! Ďakujeme za prijatie pozdravov a darov od našej civilizácie vašej civilizácii. Zelených trpaslíkov odrazuje. Dianka vybieha na balkón. A už letia, už sa valia. Dianka otvára oči, Vypúča oči, žmúrka očami, pretiera si oči. dary sú naozaj super veľké. Dievča, poď, zapletiem ti vrkoč, izba sa ráno žltou zaleje. Dievča, poď, trochu sa mi otoč, šaly hodí celé telo zakryjem. Dievča, poď, viem si trochu iná, odchádzaš skôr než ráno zahreje. Stromu živicu ti zozbieram a našu bolesť ňou zaleví. Zelenému vetru sa dnes zobieraš, do starej duby ťa zabolí.
Fúkal silný vietor. Zliezol som na jednu mocnú a tam som sa držal a kolísal vo vetri. Bol som na loď, išla kamsi k horám, k vrchu, ktorý sa volá Kobia. Mraky sa dotýkali snov. Rozprával som sa cudzou rečou, sám so sebou. Bol som aj kapitán a kričal: Kapla bapla, barabata, hupka. Moje slova začala Sveta Kopničová, čo práve okopala zemiaky a nemohla sa vynačudovať tej reči. Nemohla rozumiť reči námorníka. Ani ja som nevedel, o čo sa ti námorníci presne rozprávali. Ale počul som, ako kričí: Kapla bapla, barabata, babata hupta. A odpovedali si: Huru dala, hura duka. Konečne teta Kopničová prišla aj s motikou pod nástrom. A zakričala: Kto je tam? Hneď som bol ticho. Teta Kopničová ma nevidela, lebo jej do očí svietilo slnko. Je tam niekto pre Boha? Som ticho a ani nemluvila. Teta Kopničová odišla, volukujúc do stromu. Chvíľu začala okopávať, ale chvíľu mi počúvala, skúmala, či nebude Turečko odináč ďalej. Ale ja som jej iba potichu vydala rozkaz. Kašma, pašma, paša mača. Ale nezliezol som, aby som tetu potriedol. Keď už na krik zabudla, poticho som sa zošmykol a zmizol poza líbe z laboratória. Ráno som od rozrušenia vstala o hodinu skôr ako zvyčajne. Pozbierala som všetky imidžové veci a zavrela sa do kúpeľne. Pri obliekaní ma oblievala horúčka. Vážne pôjdem takto vystrojená do školy? Toto učiteľia nepredýchajú. A kto vie, či to predýcham ja sama? Vlasy som s tým nagelovala fakt šialené. Odstávali mi na všetky 3D svetové strany. Schytila som čiernu ceruzku a začiernila si oči. Pridala som si aj riadne výraznú linku pod očím. Načernila som si myhalnice a s úžasom som zistila, že vyzerám svetovo. Nepodobala som sa síce na seba ani trochu, ale nový výzor mi úplne vyrazil dých. Kebyže ma pánik aspoň trochu bral, hneď by som takto chodila. Bolo to, ako by som zrazu bola niekto iný. Vyzývavá, drzá, starosti na saláme. Obojok na krku nemal chybu. Vážne som sa sama sebe páčila. Spokojne som vyšla z kúpeľne a vrazila do mami. Keď ma zbadala, z tváre jej zmizla všetká krv. Išla zrejme niečo povedať. Ale keď ma zbadala, z tváre jej zmizla všetká krv. Namiesto slov z nej vyrazilo len nejaké zachrčanie. Mami, pokoj. Napomenula som mu dobromyselne. Mama ma počula. Zhlboka sa nadýchla a spustila taký neuveriteľný krik, ako by práve objavila krvácajúcu mŕtvolu. Na jej vresk dobehol aj otcov. Čo sa deje? Išiel zrejme povedať, ale keď ma zbadal, vypadla z neho nadávka, ako som z jeho úst ešte v živote nepočula. Normálne som sa začervenala. To čo má byť? Prebrala sa mama stranu. Zbláznila si sa? Okamžite to daj zo seba dolu. Mami, pokoj. Snažila som sa zmierniť dramatickú scénu. To je ten projekt, čo som ti spomínala včera. Toto nemôže byť školský projekt. Jačala mama a ani netušila, že má pravdu. Toto je choré. Okamžite sa choď prezliesť a umyť. Takto von nepôjdeš. Oci, pozerala som sa na neho s nádejou. Je to projekt a musí byť autentický, inak nemá zmysel. Ja takto musím ísť do školy. Nepôjdeš nikam, vrieskala mama.
Čo si pomyslia ľudia, že mám z dcery šibnutú teroristku? Mami, upokoj sa. Pankrači nie sú teroristi, nie sú ani šibnutí, to len tak vyzerajú. Ty o tom nemôžeš nič vedieť. Chod sa umyť a hneď. Nejdem sa umyť. Potrebujem ísť takto do školy len dnes. Jeden jediný deň. Začínala som byť vážne vytočená. Nikdy so mnou nemali problémy. A teraz, keď raz potrebujem urobiť úlet, tak je z toho také halo. Idem volať tvojej triednej. Ak v škole dostávate takéto úlohy, tak je potom nevyhnutné zmeniť školu. Tento raz som zbodla ja. Ak mama zavolá triednej, to bude úplný koniec. Nie, nevolaj! Zastavila som maminu ruku v rozboru za mobilom. Nechcem, aby si ma strápnila. A ja zas nechcem, aby si ty strápnila nás. Mama bola strašne vytočená. Jasne, dospelá konzerva, ktorá by moju odlišnú v živote nepochopila. Keby som sa naozaj chcela zmeniť sama kvôli sebe, keby som naozaj chcela zmeniť imič, mama by bola neprekonateľnou prekážkou. Dobre, prezlečiem sa. Vzdala som sa. Všetko vo mne však búrilo.
že to ani vypovedať neviem. Jedno sa jen plače. A ešte pozdravím Alunu, školového Jegorku, aj Kočiša. A moju harmoniku nikomu nedávaj. S pozdravom, tvoj vnuk Ivan Čukov. Milý deduško, prídu. Jaňka zložil popísaný papier vo štvorok a vložil ho do obálky, ktorú si deň predtým kúpil za kopejku.
aj keby bola sebalepšia. Povedal by, že denník písaný rukou vypovedá o charaktere dotyčného muža a roky získava na autentickosti. Podľa neho nie je súčasná aj keď technológia z dlhodobého hľadiska overená. Naopak, písmo pozná ľudstvo už milióny rokov. Stále sa hovorí o systémovom globálnom kolapse. Čo bude robiť ľudstvo, až k nemu naozaj dôjde? Pýta sa dedo. No ty si totálne nemožný, povedala Agáta Janotková Slavomírovi Janotkovi, svojmu manželovi. Ten si ju nevšimol. Vykosťovacím mužom krajal mu nepáry z agátového dreva trojpásikovú slaninu počúvať. Už aj tá totálne nemužná figurová z tretieho poschodia bola v televízii. No a to som sa musela dozvedieť o tej totálnej hlúpane Rušinovej, lebo ty si musel pozerať futbal. Hádzanú. Včera som pozeral hádzanú. Vieš čo? Mne je to úplne jedno, ako sa volá ten tvoj blbý futbal. Zatiaľ, čo sa figurová na jednotke pretrčala, ty si musel pozerať futbal. Hádzanú, povedal Slavomír Janotko. Opatrne naberal špičkou nože slaninu a dával ju na chlieb. Všetky, rozumieš? Všetky susedy už boli v televízii. Iba ja nie. Lebo my musíme pozerať futbal. Ako takí chudáci. Hádzanú, povedal Slavomír Janotko. Musíš s tým niečo urobiť, počuješ? Okamžite s tým musíš niečo urobiť. Nebudem predsa v televízii posledná z ulice, ako nejaká totálna chudera. Slavomír Janotka sa zahľadil na vykosťovací nôž. Potom sa zahľadil na starostlivo nachystanú večeru. Nakrásne prebehol a zapichol do ledového pára. Keby som to vtedy vedela. Keby som tak tušila, akého totálneho neschopného blbca si beriem. Keby som si tak radšej zobrala. Fú. Mohla som byť v televízii každý druhý deň. Slavomír Janotka sa prudko postavil. Smutne hľadil z dvojmetrovej výšky na svoju drobnú manželku. Agáta Janotková naberala obrátky. Kde som mala oči? Kde som mala rozum? Si nula! Obyčajná totálna nula! Prudkým rozmachom vrazila do noža a zhodila zo stola lopárik aj z jedla. Tak, povedala. A s hrdo stýčenou hlavou vykročila z kuchyne. Pravá noha sa jej pošúka o kúsok slaniny. Padala hore značky väzmy priamo na ostrú hranu stola. Slavomír Janotka ju reflexy nachytil a držal ju v náručí ako dieťa. Žena sa mu v rukách hmetala a nepríčetne vrieskala. Blbý a totálne neschopný! Ani sa ma nedotkni! Pokiaľ nebudem v televízii, nesmieš sa ma ani len chytiť! Slavomír Janotka pokrčil plecami, s manželkou v náručí podišiel k otvorenému oknu a zľahka prehodil Agátu cez parapetnú dosku. Slavomír Janotka pozametal večeru a vysypal ju do koša na odpadky. Potom otvoril chladničku, vybral z nej nedojdenú konzervu a fľašu piva, sadol si na plyšovú sedačku a zapol televízor. Po treťom súste sa začalo hlavné spravodajstvo. Tak si to stihla, povedal. Na obrazovke uprostred húfu zvedavcov naberali Agátu Janotkovú na sídla. Slavomír Janotka sa konečne usmial. Moja cesta na autobus vedie okolo cukrárne, pred ktorou vtedy stal ten očarujúci chalan. Mal fakt krásne oči. Jednoducho, dokiaľ
Išla som radšej domov a ľahla som si rovno do postele. Po krátkom spánku sa moja malá sestra Libby zobudila a trvá na tom, že bude spať v mojej posteli. Je to celkom príjemné, aj keď trochu zapácha ako škrečok. Práve, som mala nádherný, ľúbostný sen, ako ma ten fantastický chalan nesie v teplých vodách Karibského mora. No v skutočnosti sa Libby pocikala. Začínam špekulovať nad tým, čo si oblečiem prvý deň do školy. Už len 11 dní. Čo keď tam bude ten fantastický chalan? A ja na to nebudem pripravená. Okrem toho mám odporné obočie. Tiahne sa ako jedna veľká čiara cez celé čelo. Mala by som si ho radikálne povytrhávať, ak nájdem mamininu pincetu. Teraz predo mnou všetko skrýva, lebo vraj nikdy nič nedá na svoje miesto. Musím sa jej poprehrabávať v izbe. Nakoniec som tú pincetu vypátrala. Naozaj nemôžem pochopiť, ako si mama mohla myslieť, že ju v tatkovom šuflíku s kravatami nenájdem. Ja to nevydržím. Vytrhla som si iba 5 chlopkov, ale oči mám napuchnuté ako po útoku komárov. Vymyslela som to. Použijem tatkovú žiletku. Je ostrejšia, než som si myslela. Jedným ťahom zobrala kopu chlopkov. Budem to musieť na druhej strane vyrovnať. Kašlem na to. Máme skoro vypadla Libby z rúk, keď ma uvidela. Čo si to pre Boha živého so sebou urobila, ty hlúpaňa? Citujem jej doslovnú reakciu. Ježiši, ja nenávidím rodičov. Možno mi to ráno narastie. Obočie nenarastlo. To však nezmenilo nič na to, aby som sa stretla s tým fantastickým chalanom. Tomu neuveríte. Zase pred tou blbou cukrárnou. Samozrejme, hneď si všimol moje čerstvo oholné obočie. V duchu som si pomyslela, no tak, poboskaj ma. Po chvíľke boskávania ten fantastický chalan povedal: Crrrr. Škoda, že to bol iba sen. Ani sa mu nečudujem. Klopem nad beregami. To som ja. Pust ma. Mám zámer prejsť do tvojho vnútra. Poobzerať sa na okolo a nadýchať sa ťa. Odíď. Vravím. Som celkom uzavretý. A ak ma aj rozbijú na kusy, budeme celkom uzavreté. A ani rozdrvené na piesok. Nikoho nepustí. Klopem nad beregami. To som ja. Pust ma. Mám zámer prejsť sa po tvojom paláci. Potom si ešte prezdieť list a kvapku vody. Na to všetko mi zostáva málo času. Moja nesmrteľnosť ťa musí rozrušiť. Som z kameň. Pravíka. A nevyhnutne si musím zakovať dôstojnosť. Odíď stade to. Nemám s vami smiech.
akýchkoľvek krokov. Pripusť, že sám vieš o tom málo. Veľké a prázdne sa praví. Ale v nich miesta nie. A zdá sú krásne, no presahujú vkus tvojich úbohých zmyslov. Môžeš ma poznať, no nikdy ma však nepochopíš. Celým povrchom sa obraciam k tebe a celým vnútrajškom vrátim. Klopem na dvere kameň. To som ja. Skúskuš. Nehľadám v tebe prístrešie na vecnosť. Nie som nešťastný. Nie som bezdomovec. Do môjho sveta hodno sa vrátiť. Vojdem aj výjdem s prázdnymi rukami. A na dôkaz, že som tam naozaj bol, nepredložím nič okrem slov, ktorým nikto nebude veriť. Nevojdeš, pravý. Chýba ti zmysel účasti. Nejaký iný zmysel ti ho nenahradí. Ba ani zrak, vyostrený až do vševidenia, ti bude na nič bez zmyslu účasti. Nevojdeš, veď máš ledva pomysel toho zmyslu. Sotva jeho zárodok, predstavu. Dusím sebe smiech. Smiech, obrovský smiech, ktorým sa neviem smiať. Klopem. Na dvere. Nemôžem čakať 1000 a 1100 ročí, kým ma pustíš pod svoju strechu. Ak mi neveríš, vráť. Spýtaj sa lista. Povie to čo. No aj kvapka vody povie to čo list. Napokon spýtaj sa vlasu